Jestli jsme se setkali někdy s tím, že by nám opačné pohlaví podkopávalo nohy? Veľmi pekná otázka. Ďakujeme za túto otázku. Porozmýšľajú, ale myslím si, že nie. Ja si myslím, že skôr tam boli také tie predsudky, že možno to nedosiahneš. Také tie, že niekto svojím spôsobom sa ma snažil zneistiť, ale ja, hociaký nápad som niekomu povedal, niekomu môže byť, tak možno ma aj nepočul. Že nemám čo k tomu povedať, ale ja som to nezažila úplne, že z mužskej strany by niekto podkopal nohy, skôr bohužiaľ z tej ženskej. Dokonca teraz, keď som bola na Force Women, tak sa tam to presne pýtali, že či veľa žien zažilo to, že muž na nich dal nejaký pomyselný strop, že potiaľ to môžeš raz, ale už vlastne nemôžeš ísť. A pár žien ešte zdvihlo ruku, ale to už pre mňa boli také ženy okolo 40-45 plus, že možno ešte oni vyrastali v tom takom komunizme, vtedy to bolo tiež hardcore v Československu v tejto dobe vyrastať. Ale na tom Force Women vlastne tam zaznelo to, že sa opýtali do pléna, že kto z vás to zažil od rovnakého pohlavia. Kto z vás zažil to, že žena vám kladla nejakým spôsobom polena pod nohy a strašne veľa žen zdvihlo ruky. Že nerozumiem, prečo to tak je a nechcem, aby to tak bolo, pretože ja si myslím, že ja mám napríklad strašne dobrý ženský kolektív okolo seba, strašne pracovité ženy, ktoré majú fakt, že 2 práce, školu ku tomu a strašne akože makáči a mne by v živote napadlo nejako ich zneistiť alebo im podkopávať nohy tým, že ja neviem, ja mám proste toľko veľa starostí so svojimi vecami, že mi to nenapadlo. Tak možno aj touto cestou môžeme apelovať na všetky baby, že aby sme si viacej svojím spôsobom pomáhali. Hej. Lebo muži napríklad, sa. áno, lebo muži majú napríklad takú tú silnú komunitu podľa mňa. Ja som to stále videla, že chlapi sú takí, že zavolaj mi o 3 ráno a ja tam dojdem proste. A ja som to aj videla veľakrát, že majú silnú komunitu, nezáleží na tom brotherhood, ale ženy to majú skôr na tých kavičkách a poďme sa porozprávať o tomto. Ale keď niečo treba vlastne urobiť, niekoho potiahnuť. A ja som to videla napríklad teraz, keď sme zakladali jazykovku, že veľa žien, čo si myslela mojich kamarátok, nám napríklad nedal vôbec žiaden like, vôbec nás nepodporilo. A potom sa pýta, že prečo vlastne. Lebo ja by som to pre nich urobila. A viac ako chlapov si myslím, že na začiatku mojich kamarátov podporilo ako kamarátok. Takže to je môj názor, no asi na túto tému. Že si myslím, že skôr ženy ženám podkopávajú nohy ako muži ženám.